Prajem vám krásny a príjemný deň. Hľadáte bývanie v okolí Prešova? Mám pre vás exkluzívnu ponuku. Nech sa páči, poďte ďalej. Hneď pri vstupe sa nachádza technická miestnosť a oproti spálňa s veľkým šatníkom a samostatnou kúpeľňou. Predstavujem vám ďalšie dve izby, jedna s menším šatníkom, druhá s väčším šatníkom a hneď oproti sa nachádza kúpeľňa s toaletou a plnohodnotnou baňou. Klenotom tejto nehnuteľnosti je obývacia miestnosť prepojená s kuchyňou a výstupom na terasu. Ako ste si všimli, na materiáloch sa tu nešetrilo. Celé zariadenie domu, ako aj kuchyne, je z kvalitných materiálov dovezených z ďalekého Turecka. Súčasťou sú aj stavané spotrebiče a dizajnéri sa tu naozaj vyhrali. Takto šikovne ukryli túto tajnú špajzu. A na tejto terase si môžete vychutnávať relax s pohľadom do prírody. Zvuková kulisa neďalekého potoka umocní atmosféru a pohodu.